Pán poslanec Osusky. Děkuji pěkně za slovo. Pán předseda, vyjadřím se k tomu, kde jsou vlastně byl nepřímo zmíněný. A sice k facke Rudolfovi Vaskymu, která ma netěší a nepovažuje mu za nejlepší čin svojho života. Pravdou je ale to, že okrem hnusných nadávok, které mi adresoval na verejnosti před desiatkami lidí, před príslušníkom zboru policajného, který stál cez prsia založenými rukami 4 metre od týchto urážok a nekonal, sa v té chvíli zbilancovalo to, čo sa teraz ale týka celej snemovne, vážení priatelia. Vaskyho výroky o tom, že tie roxorové tyče, ktoré predáva, sa majú použiť na to, aby na schodoch parlamentu ležali mŕtvoli poslancov, to jest i vás, vážení kolegovia zo Smeru a z SNS, i nás, i vaša mŕtvola, pán predseda, tu má ležať, i na vašu manželku a vaše deti má padať fragment mozgu vytrieskaný roxorovou tyčou z vašej hlavy. Tento človek toto hlása verejne. My snáď máme jednotku pre boj s extrémizmom. Neviem, aký má náplň každý jej člen 8,5 hodiny denne, 5 dní v týždni, 200 dní v roku. Ale podľa mňa jeho videá, jeho činnosť a všetko to, čo robí, ohrozuje ústavnú stabilitu krajiny. Je útokom na fungovanie parlamentnej a akejkoľvek inej demokracie. Nikto nekoná. Dnes v noci každý z nás, buď to, že vlkům zláme vas a zakroutí jim krkem, nebo sám se stane vlkem a bude vít. A bude vít, dnes v noci vlci žijí, smrt chodí do kolečka. Jste hlasovali za opatrenie, že budete... Ale nejsem psychiatr a preto sa nebudem s vami jako s pacientom zabavit. Dobre. Tak právě byste se mal... Ako... Nebudem sa. Ano. Já nejsem lekár, kdo robí duševné. Já jsem lekár prechodí... Já jsem narušený. O to, čo sa tuto deje, som narušený. Áno. Som totálne narušený. A moja narušenosť sa... Presne tak. My nie sme takí silní ako vy. My sme proste slabí a narušení z tohto zvráteného systému, ktorý sa deje. Ďalšie narušenie. Krajine temná, ktorá sa volá Slovensko. Mm-hmm. A tvárime sa, že áno, viete, všetko v poriadku. Všetko je v poriadku. Slovensko je pekná krajina. Pekná. Príde sa niekedy pápež, je, my sme kresťania. Sama korupcia. Hnie to, hnie. Hnie to tu, ale my sa tvárime. Sadneme si do kresla, dáme si sako. Vy ste korupční? Ja nie, ja nenávidím korupciu z celého svojho srdca. Z celého svojho srdca ho nenávidím. Dobre, ale poďme. Negeneralizujme. Vy ste hlasoval za opatrenie, aby boli žobráci pokutovaní 33 euro, alebo ste nehlasoval? Odpovedzte. Viete čo, skutočne. Už som vám povedal. Hlasoval ste za opatrenie pokutovať žobrákov 33 euro, alebo nie? Viete čo, dajte sa liečiť. Skurvený hajzel! Ja sa vám dať liečiť. Takže, takéto totálne fašistické, extrémne fašistické opatrenia, ako pokutovať žobrákov, ktorí spadli na kolená, ktorí žijú v biede, mizerii, hlade, bez nej zúfalstvo, tento chlap za to ide ich pokutovať 33 euro. Prosím pekne. Hajzl fašistický. Tu pomôže jedine ozajstná krvavá revolúcia, kde títo hajzli budú zlikvidovaní, postrelaní, ale nie za účelom potrestania. Presne. My ideme trestať za účelom vytvorenia odstrašujúceho precedensu pre ďalšie generácie. A to potom bude fungovať. Ano. Keby toto sa stalo v minulosti, že by tu dali doradu a postrelali takýchto hajzlov, dneska by tu boli všetci čistí ako lalie. Všetci by sa správali ako Matka Teresa. Tak. Ale oni sú presvedčení, že sa im absolútne nič nestane, no tak teraz sa im musí niečo stať. Doradu ich dať a bum, bum, bum. Jeden po druhom. A za týmto účelom netreba robiť súdne konanie. Prečo? Za týmto účelom stačí podozrenie, lebo v revolúcii sa popravuje na základe podozrenia. Ak sa nerobí revolúcia, tam treba súdne, proste celé proceedings súdne a dokazovanie. V revolúcii nie. V revolúcii, keď si podozrení, ideš tam, dole, bum, asi mŕtvý. A títo hajzli budú mŕtvi na základe podozrenia. My nebudeme nič dokazovať. Teraz nejaký hajzel spojí, no však nič mi nedokázal, ja tuto budem si robiť, čo chcem. Nie, kamarád. Čo robíš, je podozrivé. A na základe tohoto podozrivého konania ideš do radu a dostaneš gulku do hlavy, jak podľa tohoto, tuto sekneme
Ano, to všetko kusok videa. Tak. No. A takže, ešte o genocíde stále... No tak áno, však tu prebieha genocída, ako je definovať článku 2 písmenovce konvencu genocíde. A práve preto nám medzinárodné právo dovoluje vytvoriť takéto odstrašujúce precedenci, kde ľudia budú na základe podozrenia popravovaní. Verejné popravy sa tu budú diať. No a najlepšie by to bolo tutoto niekde, urobíte verejné popravy. Tuto ich dáme, takto nejak doradu ich tu dáme. Tuto si postavíme doradu a pekne ich bude strieľať. Bum, bum, bum. A mŕtvoly tu budú padať. A tieto schody budú plné mŕtvol. Krv tu bude po schodoch, mŕtvoly po schodoch. Takže, a to bude za účelom vytvorené odstrašujú precedensu, teda nie za účelom potrestania, nie. Odstrašujú precedens. Uvidíte, aká to bude hrôza, keď tu bude plno mŕtvo po schodoch a budeme toto volať schody Božieho vyúčtovania alebo schody Božej spravodlivosti. To sa bude volať potom, keď to urobíme. Bum, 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 bum. Come over here! Bum! Bum! Bum, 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 bum! Bum! Niečo ťa to... Bum! Come over here! Nebudeme žiadne petície týmto hazom dávať. In many cases waiting to die. Šťanka sračka pred parlamentom. Gotta get that. Come over here. Gotta get that. Tý hazel. Presne ako Čaučesku. Come over here. Boom, boom, boom. A mŕtvoly tu budú padať. Za účelom vytvorenia odstrašujú precedensu, teda nie za účelom potrestania, nie. Odstrašujú precedens a uvidíte, aká to bude hrôza, keď tu bude plno mŕtvo po schodoch a budeme toto volať schody Božieho vyúčtovania. Bum, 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 bum. Bang, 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 bang. Oh.